Je tu ďalší diel série Turecký s jedlom. V dnešnej lekcii sa budeme venovať jedlu a pitiu. Nejaký. Piš. Elma veya ekmek. Jablko alebo chlieb. Ekmek ve su. Chlieb a voda. Nejaké jablko. Piš. Elma. Su ve elma. Voda alebo jablko. Jablko alebo chlieb. Elma veya ekmek. Voda a jablko. Su. Ve elma. Pire elma je. Jedz jablko. Jedz alebo pi. Je veya ič. Chlieb, ekmek. Pí vodu. Sú, ič. Je veľa ič. Jedz alebo pí. Jedz jablko. Píš, elma je. Sú ič. Pí vodu. Ve. A. Perfektne. 100%.